Vítajte v novej epizóde Joe Trendy Show. Moje meno je Joe Trendy. Mojím dnešným hosťom je Pilsi, Rapper, biznismen a to je tak asi všetko. Ahoj. Čau. Ďakujem, že si prišiel, viem, že si veľmi zaneprázdnený človek. Akože pohode, našiel som si čas, ale jedno slovko o koňoch, idem. Ja už sa na dávno nepýtam. som rád za teba. Čo znamená v hibopovom slangu bráško? To si ty, môj bráško, môj kamarát. A čo znamená v hibopovom slangu brácho? To isté. Čiže ak niekoho oslovíš kámo, kamarát, tak je to vlastne tvoj brat, hej? Ty si môj kamarát, si môj brat, si môj brácho, si môj kámo. Chápeš, hej? Všetko povedať. Hibop je jeden veľký zmetok. Báž, myš, máš. Dá sa na to tak nazerať. Tvoj nový album S láskou Fúkaš, euh, pardon, euh, S láskou Lukáš. Sa volá. Kto je vlastne Lukáš? Tvoj kamarát. Môj bráško? Tvoj kámo. Môj brat. Tak. Jeden z merčov pri tvojom novom albume je aj kondom. Uh -huh. nemyslíš si, že kondom mali použiť radšej tvoji rodičia? Hm, to by nebol tento kondom. Čiže... Big business. Verím, že dnes sa nám podarí vyhnúť nejakým stereotypom v rozhovore. Čo aj brachu. Mm, ako si sa dostal k hibopu? Ty si čo z časopisu kamarát? Nie, časopisu braško. Aké je tvoje životné kredo? Nemám asi životné kredo. Aj to je kredo. Bol si obvinený, že si na tvojom albume použil hudby, ktoré na svoj album už použil niekto iný. No a? Ja som sa na tento prípad pozrel oveľa hlbšie a je to vážnejšie. Samotné slovo album používaš viackrát. Toto slovo vo svojich skladbách použil kedysi aj Separ, alebo jay alebo Mac Vrabec a iní velikáni. Prečo si vykradol toto slovo z ich albumov? Nevieš si vymyslieť nejaké vlastné slovo? Album? Aha, to je vykranot, hej, Áno, to už použili fakt, že strašne veľa ľudí. A ty si ho použil opäť, čiže je ja len akože ťa chcem chrániť. show? To, aj... mm, to je, inak sa to píše. Aha. Poďme k hosťom. Uh, na albume máš Ektora, jeho si mal aj na predošlom albume. Mhm. Uh -huh. Vykrádaš teda sám seba? Na predpredošlom albume. Na, na poslednom, som ho Na treku Povedz dosť na albume 2086 v roku 2019. Ale akože, tak potom vykrádaš aj ty sám seba, keďže aj mňa si tu mal tejto show. Na to máme svoj názor. YouTube si pamätá. Ektor má na albume Teba. Uh -huh. Vykradol nápad s tebou spraviť pesničku z tvojho predošlého albumu, alebo z tohto nového albumu, alebo ten nápad vykradol od iného interpreta, s ktorým si mal spoluprácu na jeho albume. Čo? Veľmi vyhýbavá odpoveď. Ľudia chcú vedieť pravdu. Album v rádiu hral Elán, keď umrel Tupák, začína outrom, ale nekončí introm. Prečo si vol tento zaujímavý a premyslený koncept? Sý. Lebo je to outro môjho predchádzajúceho albumu. Ja bol taký dlhý, že sa tam nezmestilo to outro, tak ste ho tam dali. Nemyslím si, ale skôr to vyjadruje to, že vlastne tým novým albumom uzatváram niečo. To si prečo neurobil na tom albume? No tedy som ešte nemal potrebu niečo ešte uzatvoriť. bol iba taký otvorený album. Uh -huh. mne mm, okay. sa zdal taký nedokončený. Uh -huh. Možno, že máš pocit, že, tento, že to ani nie ale skôr taký pohovor, ale naozaj nemáš sa čoho báť. Kde sa vidíš o 5 rokov? Hm. Asi niekde v dome za rodinou. V tvojom hite Silent Hill občas šepkáš. E, prečo? Nechcel si niekoho rušiť, spalo pri tebe dieťa, nahrával si to u niekoho po tajomky, lebo nerozumiem ti tam ani kokot. Mm, ja to precítené, tak to malo byť, postupne to graduje, ak si to pustíš celé, tak to od šepotu ide postupnej gradácii až do úplného kriku skoro, takže to bol zámer. No. A keď nerozumieš, tak ja, asi treba si otvoriť, otvoriť lyrics a prečítať si. Uh -huh, uh -huh. Tvoj tretí album sa volá 2086. Nemohol si to číslo radšej zaokrúhliť, aby sa lepšie pamätalo? No tým pádom by nemalo zmysel. Aha, lebo toto má zmysel. Dobre, OK. <rý> Možno ho objavíš, keď budeš dokšie pátrať. Ďalší tvoj album sa volá Odsúdený na úspech. Môžem vidieť rozsudok? Nechcel si sa tam odvolať voči tomu alebo tak, alebo tak by odsúdený? Ty si študoval právo, že? Kvalíri si sa na splety, myslím si, že bolo od 19. Koľko kníh si v živote prečítal? Neviem to vyčísliť. 2086. Ty vieš, koľko si prečítal kníh? Áno. No, koľko? Dve. Tak to ťa otvára. Poďme trochu do gastro. Mm, zaujímavý skok. Uh, máš rád kolenka s vajcom? Vôbec. Neviem vajca, takže. Čo to je za jedlo? Kolinka s vajcom. Máš v tom názve povedané, aké je to jedlo? keď máš cestovinu, do ktorej je vajco, hej? Nemusíš, že tam je Takže to tam. nejak osolíš, okoreníš. Je to na tebe. Vegetu odporúčam. Čiže ešte vegetu tam Áno. Čiže cestovinu, vegeta a vajco. Opúšťame gastrokienko. Dobre, mám pre teba hádanku. Mhm. Nie je to krava ani pes. Má to štyri nohy. Má to kopita. Používa sa to na dostihy. A RG to. Čo je to? Takže fakt? Povedzme si na začiatku, že nebavíme sa okolo dneska, hej. A čo je to teda? Koň. No keď si začal túto tému, vysvetli mi kone. Táto show z roka na rok je horšia, chlapci. Z roka na rok to stráca úroveň, ale je... To sa moc nerimuje. Dola parádna podívaná, čo? Priatelia, ďakujem, že ste to sledovali. Ak sa ti páči moja práca a môžeš ma podporiť, stať sa členom na YouTube alebo na Patreone a získaš aj bonusový materiál. A ak peniaze nemáš, tak tu máš niečo zadarmo. A ak ani to, tak potvrď odberá. Čakaj na video. Nové.